28. január 2023, obec Klak, neplánované miesto, no ale musím vám priniesť reportáž z tejto národnej kultúrnej pamiatky. A tam sa veľa hovorí o vojne a naozaj vojna je fuj, všetko, veľa nás ľudí, obyčajných, bežných, tak ako naozaj treba sa brániť fašizmu a toho fašizmu je strašne veľa za hranicami Slovenska a možno už aj na Slovensku. Takže sa takéto obete vôbec nepovažujú, nerátajú, však obyčajní ľudia, ako sme my tu všetci, tak tu bolo beštiálne fašistami zavraždených 84 občanov. Určite sa dá o tom dozvedieť viacej. Takže 84 teda partizáni, čiže boli to takí ľudia ako my, ktorí mali svoje životy a chceli žiť v mieri, pokoji so svojou rodinou, tak dopadlo to takto. Čiže bola to januárová nedeľa v roku 1945, a dopadlo to takto, ako vidíte na tomto pamätníku. Čiže ešte raz, národná kultúrna pamiatka, pamäť obetiam fašizmu v Klaku a naozaj, kto podporuje vojnu, tak má sa hanbiť. Naozaj, to je veľmi smutné. Takže ja som za to, aby bol mier a verím, že väčšina z vás podporuje mier a verím, že aj dožijeme sa krajších časov a hlavne menej fašistických období, ako je teraz.